Anomálie počasia 29. až 31. januára. Taliansko. Toskánsko zasiahol silný dážď a krupobytie, čo viedlo k záplavám. Francúzsko. Occitánia zažila silné búrky, ktoré priniesli krupobytie. Maroko. Silná búrka v meste Tanger vyvolala záplavy. Alžírsko. Silné dažde v provincii Ain Temouchent spôsobili zvýšenie hladiny v rieke Tafna. India. Hustá hmla na diaľnici Dili Merut zapríčinila 2 reťazové nehody. Japonsko. Mestom Sakai sa prehnalo tornádo. Bola pozorovaná aj vodná smršť. Austrália. Sever Queenslandu zažil záplavy a zosuvy pôdy v dôsledku silných dažďov. USA. Silné dažde, ktoré zasiahli Dallas, spôsobili záplavy. V okrese McDowell v Severnej Karolíne vypukol požiar, ktorý sa hasičom podarilo dostať pod kontrolu. Tornádo bolo hlásené v západnom Albuquerque v Novom Mexiku. Silné dažde vyvolali v okrese McCurtain v štáte Oklahoma bleskové povodne. Havaj zasiahla silná búrka so silným nárazovým vetrom. Silné dažde v kombinácii s topiacim sa snehom viedli k záplavám v západnej Virgínii. Ekvádor zasiahlo zemetrasenie s magnitúdou 5,5 stupňa v meste Tena. IS hlási viac ako 800 dotrasov. Brazília. Silné dažde zasiahli mestá Santa Luzia a Ituporanga a spôsobili veľké záplavy. Čile. V obci Traigen vypukol veľký lesný požiar a ohrozuje obytné štvrte. Argentína. V meste El Bolson vypukol veľký lesný požiar. Jednou z najpokrokovejších technológií, ktoré vo veľkej miere môžu znížiť intenzitu prírodných katastrof, sú generátory atmosférickej vody. Pozrite si dokument a zistite, ako fungujú a čo môžeme urobiť pre ich celoplošné zavedenie.